Vrátil som sa na krátku dovolenku domov s jediným cieľom a 4 dňami na splnenie úlohy. Vyzdvihnúť oteckovú vlajku spred siene, vziať si starý služobný spis z pracovného kabinetu a stretnúť sa s poisťovacím agentom. Bodka. Neprišiel som sem znova prehrabávať sa v hádkach ani vyvolávať staré spory. Chcel som len zo pár vecí, ktoré k mne patria, a potom sa vrátiť do kasární ešte pred pondelkovým nástupom do služby. Z ulice dom vyzeral úplne rovnako, zelené okenice, javor za záhradou, jediný rozdiel bol trávnik. Lydia ho kosila priamo pantomimicky, v takých ostrých pásoch, že by ste švihom cukríkovej paličky mohli krájať. Všetko čisté, pripravené na predaj, povedala jedna z jej prísnych upratovacích manteré, aj keď dom nebol naozaj na predaj. Zastavil som na chodníku, na vjazde stál jej červený sedan, ktorým si zúžila náklady, že vraj žije bližšie, tak prečo do starého domu púšťať nás ostatných? Schody som vyšliapal pomaly, no hneď na prvom schodíku ma trafil pohľad na nový panelový zámok v dverách. Nie klasický mosadzný závor, čo ho namontoval otec ešte v 90. rokoch, ale chladná neprehliadnutelná oceľová klávesnica. Zazvonil som. Dvere sa pošmykli do polovice. Lydia stála v ráme s tým nakrútaným úsmevom, ktorý používala na deň otvorených dverí, dokonalý plagát, všetko je v poriadku, aj keď ste si už istí, že to vôbec nie je. Kým sa neospravedelníš, nevstúpiš dnu, povedala rovno, úplne pokojne, bez zbytočného nadnesenia či zvyšovania hlasu. Čakal som, kedy príde pointa. Nič. Ospravedlniť sa za čo, spýtal som sa čo najpokojnejšie. Nešlo mi o predstavenie pred susedmi nejaký ďalší detail pri našom nekonečnom rozhovore o refinancovaní. Ona chcela povyberať vlastný podiel zo spoločného majetku, trhové sadzby klesli, ceny nehnuteľností išli opäť nahor, tak prečo nesiahnuť do hotovosti, no nie. V detských rokoch sme mali dom napísaný na oboch. Rozdelený na polovicu, tenants in common. Spísali sme si to pri dedičskom konaní. Žiadne starší brat, mladšia sestra. Len riadky papiera. Ja som nepovedal nie tebou, pripomenul som jej. Ja som povedal nie tomu úveru, jej odpoveď znela sucho, ty mi neveríš, netrvalo dlho a ja som na ňu len bezmetecky čumel. Škatuľa s otcovými odznakmi, tie medaily a odznak z Vietnamu, všetko viselo presne tam, kde som to nechal. Aspoň toto sa jej podarilo zachovať. Vlajku tvojho otca si môžeš vziať aj služobnú knižku, zahlásila. Až keď sa ospravedelníš, mohol som sa zasmiať. Vlastne aj som chcel. Kto už dostane pokyn na ospravedlnenie pri vchode? Ale ona to myslela smrteľne vážne. Podiel domu, dane, majetok po mame, všetko mi pripadalo, že je mi zaplatené. Ale v tej chvíli neznelo nič z toho. Mohol som zatlačiť dvere, zavolať šerifa, vybaviť to hneď. Namiesto toho som urobil krok späť. Bola to bezpečnostná zmena zámkov, ocekla napokon. Veď ty tu nie si. Stál som na prahu toho starého domu a cítil, ako medzi nami visí napätie. Tak už som tu. Teraz to naprav, zavelila sestra. Fajn, myslenie znamenalo podpísať refinancovanie, respektíve ospravedlniť sa za svoju tvrdohlavosť. Z cesty sa pomaly prihnala stará limuzína, okoloidúci sa zvedavo obzreli. Znížil som hlas ešte viac, nebudem sa ospravedlňovať za to, že chránim majetok. Ty tu chrániš len svoje sebavedomie. Čakal som, či povie niečo na odstránenie môjho mena z listu vlastníctva, no namiesto toho dvere zostali pootvorené len na šírku, aby mi pripomenuli, kto má právo vstupu. Prikývol som, obrátil som sa a pomalými krokmi zišiel po schodoch. Moje topánky dopadli na chodník hlasnejšie, než som plánoval. V armáde som sa naučil, že ak stratíš kontrolu, stratíš dôveryhodnosť. Nehádam dvere a nekrikem. Sadol som si do auta a na chvíľu mlčal. Za mnou stojaci dom sa tváril rovnako ako pred rokmi, tie isté červené tehly, tie isté okná, no pravidlá sa zmenili. Telefón vo vrecku zaškrípal SMS od Lydie, rozhoduješ ty sám. Nemáš na to právo, odpísal som, ty tiež nie, chvíľu som čakal,
3 bodky na displeji blikli, zhasli a objavili sa znova s textom: nie je to o peniazoch. Pozrel som sa na tie slová a vedel som, že áno, išlo o peniaze, o rozdeľovanie majetku, o kontrolu i moc. Ale predovšetkým to bolo niečo staršie, niečo, čo siahalo hlbšie než úrokové sadzby či ceny nehnuteľností. Odpoveď som nechal nedopísanú. Namiesto toho som rozbehol auto, prešiel 2 ulice a zastavil pred základnou školou, kam sme kedysi chodili obaja. Detské ihrisko pôsobilo oveľa menšie, keď sa naň pozeráte očami dospelého. Vytočil som číslo právnickej kancelárie, ktorá spravovala oťah smrti Collins a Mercer, advokát Adrienne Holloway. Potrebujem hovoriť s pánom Mercerom, povedal som, keď sa ozvalo: držte linku. Vypočul som si strohú klavírnu melódiu, akú púšťajú, aby ste sa začali zaoberať úradným papierovaním. Plukovník, ozval sa nakoniec uvoľnený, no profesionálny hlas. V čom vám môžem pomôcť? Mám problém s spoluvlastníctvom rodinného domu. Sestra zmenila zámky a vstup opravňuje len na základe mojej verejnej ľútosti. Po krátkom tichu doslova preskúmal situáciu: obaja ste zapísaní v liste vlastníctva, takže vás nemôže vyňať z objektu. Nepotrebujete zásah polície. Ak sa nedohodnete na užívaní či financiách, jediným riešením je rozdelenie majetku buď dohodou, alebo súdnou cestou. Súd nechcem, vyhlásil som. Potom buď rokovať, alebo predať. Slovo predať padlo čistejšie, než som čakal. Ak nehnuteľnosť vyvesím na trh, môže mi sestra zabrániť v predaji, spýtal som sa. Môže namietať, môže ťahať konanie, no nakoniec nemá právo stopnúť ho. Vlastníte polovicu, máte nárok na nútený predaj. Len si dobrovoľne zvolíte, či máte silu na dlhý spor. Pozeral som sa na odraz v čelnom skle, kde sa odrážala poloprázdna ulica i môj vlastný rozhodný pohľad. E-mailom mi pošlite kroky, prikázal som. I hneď vám to zašlem. Zavesili sme. Nečakal som, až sa v hlave prehrá nejaká rečnícka príprava. Otvoril som kontakty a prešiel prstom po mene Lydia, ale len tak, bez ďalších slov. Zadala som iné číslo, Caroline Reyes, nezávislá realitná maklérka, bez spojenia so sesterničkinou agentúrou. Raz som ju stretla na seminári o bývaní pre veteránov, priamočiaru ženu, žiadne zbytočné reči. Volala mi už na druhý krát. Caroline, tu Adrienne Holloway. Potrebujem ešte dnes dať do ponuky jeden dom vo Fairfaxe, chvíľka ticha, potom: dobre, povedz, čo sa deje, otočila som sa na spätné zrkadlo. Zo svojho miesta som videla len strechy domov a medzerajtne modré nebo. Vlastním ho spolu so sestrou a odmietam ďalej rokovať na Prahu, vyhlásila som. Caroline sa nezasmiala, nespontánne sa nahlas nezasmiala ani nemočila do drámy. Adresa, stručne povedala. Podala som jej ju. Fotky môžeme mať hotové už zajtra, ale buď pripravená, môže to byť napäté, upozornila ma. Rozumiem, prikývla som ešte cez telefón a sľúbila, že pošlem list vlastníctva. Koniec hovoru. 4 dni dovolenky zrazu získali nový cieľ, vybaviť papiere. Šliapla som na plyn, znovu som sa otočila k starému, ošúchanému kópiovaciemu centru. V rukavici v priehradke som si nosila výpisy z listu vlastníctva, daňové záznamy, poistné zmluvy, nemíním sa povaľovať bez papierov. Zastala som pri skladačke, vložila som list vlastníctva pod sklo a sledovala, ako sa moje meno Adrienne Holloway, 50% vlastníctvo pomaly otlačilo na čistý papier. Teplá čerstvá kópia, presne taká, aká je skutočná, právna a omylom nezakrytá. Zrazu mi zašvitoril mobil. Lydia, ak si myslíš, že ma takto obídeš, mýliš sa, prešla som text raz, potom som auto zamkla a vkročila do kopíšopu, opäť dvere domu mi ráno ostali zamknuté. Ticho ma privítala bzučiaca kopírka, ja som sledovala, ako sa rodí dôkaz mojej polovičnej právoplatnosti. Napätie na tej verande sa nerodilo s formulárom o refinancovaní. Nezrodilo sa ani s úmrtiami našich rodičov. Začalo to dávno, keď sme s Lydiou ešte zdieľali kúpeľňu a v jedinej sprche bojovali o horúcu vodu.
Bola o 3 roky staršia, a to jej dávalo v našej mini-monarchii neoficiálnu korunu, rozhodovala o televíznom programe, rádiovej stanici aj o tom, na ktorej strane auta sedím ja. Keď som v 18 odišla na základný výcvik, ona zostala na komunitnej škole vo Virgínii. Tam nastalo prasknutie. Ja som putovala po Georgii, Texase, kdekoľvek armáda zavolala, ona sa zakorenila doma, získala realitnú licenciu vo 23 a stala sa odborníčkou na každý dom v našej štvrti, ktoré financoval, kto sa rozviedol, kto má hypotéku pod hladinou. Keď mala mama operáciu v roku 2009, Lydia sedela v čakárni, ja som na 3. zmene v Afganistane čakala, kedy ma zobudí lekárska sestrička, aby som sa dozvedela výsledky. Keď otec mal problémy s krvým tlakom, ona ho odviezla k lekárovi, ja som poslala peniaze a pri príležitosti dovolenky prilietala. Rodinný príbeh znel jasne, ona je tu, ja preč. Na sviatkoch ju objímali prvý, ty si tá dobrá dcéra, mňa zdravili s pokrčením ramien, stále v armáde, však otec mi nikdy nevyčítal moju ďalku, chápal povolanie, ale nezasahoval do cudzích rečí. Bolo to ticho, podfarbené starým spomalením. A ja som vedela, že dnes začína nová kapitola. Odkedy mama zomrela, začala Lydia tráviť v starom rodinnom dome čoraz viac nocí. Hovorila, že to dáva zmysel menej dojížďania za prácou, viac času na záhrade. Otec ocenil spoločnosť a ja som nemal dôvod oponovať. Medzi tým som bol prevelený do Marylandu, asi hodinu cesty odtiaľi, no každý víkend, keď som nebol na smene, som sa vracal domov. Keď otec zosnul, vybavili sme dedičstvo hladko a bez zbytočnej drámy. Dom bol už dávno splatený a v poslednej vôli bol všetok majetok rozdelený presne na polovicu, ako spoluvlastníci. Na schôdzi u notára mi Lydia pevne stisla ruku, dom zostane v rodine, sľubujem ti to, vtedy som jej veril. Prvý rok naozaj uplynul pokojne. Dane a údržbu sme si delili rovným dielom, ona sa postarala o sekanie trávy a každodenné drobné opravy, lebo bývala omnoho bližšie. Ja som každé 3 mesiace previedol jej polovicu nákladov a bolo to jednoduché. Potom však realitný trh vystrelil nahor a mesačné splátky sa prestali javiť ako len sentimentálna pripomienka našich spomienok. Zrazu to bol investičný skvost s 5-cifernou vlastným kapitálom. Lydia začala rozprávať o číslach, vieš, za koľko sa predávajú domy na tejto ulici. Máme v ňom 60 000 equity, stačí ju len využiť, prišli tabuľky porovnateľných predajov, projektované úrokové sadzby, podrobný plán, vybrať hotovosť, nové refinancovanie, kúpa jednej menšej nehnuteľnosti v Loudoun County, dosiahnutie pozitívneho cashflow do 2 rokov. Vôbec to nebolo nerozumné, len veľmi riskantné. A čo keď sa trh zrúti, spýtal som sa raz pri telefóne. Nestane sa to, odpovedala pokojne. Na moju otázku, to nie je odpoveď, sa len pousmiala. V práci robím s najhoršími scénármi. Je to moja špecialita, keď som jej povedal, že nechcem podpisovať nič, čo zaťaží dom našich rodičov dlhmi, jej ticho prestalo byť len tichom, stalo sa zbraňou. Dialógy sa opakovali v e-mailoch, telefonátoch, semskách, každé o čosi ostrejšie. Raz mi vyčítala, chováš sa, ako by si mal nad všetkými moc, takmer som sa zasmiel. Vojenské rebríčky a súrodenecké vzťahy. Žiaden poriadok velenia tu neexistoval. Pre ňu to však nebolo o pravidlách, ale o moci. Ona tu bývala, chodila k doktorom, poznala každého remeselníka, sama vyplňala papierovačky u notára, zatiaľ čo ja som skenoval dokumenty z kancelárie na základni. Až do dňa, keď vymenila zámku na dverách bez varovania a poslala mi fotografiu nového kódovaného zámku s poznámkou pre väčšiu bezpečnosť. Netvorila tým ani tak ochranu, ako vyznačila územie. Keď som žiadal o prístupový kód, odpovedala iba cez SMS, dám ti ho, keď budeme na rovnakej vlne, pod rovnakou vlnou myslela poslušnosť. Na začiatku som si hovoril, že o kód na dverách stoja zbytočný boj. Mal som na starosti tím, ktorý sa pripravoval na veľký kybernetický audit a myslel som si, že mám dôležitejšie úlohy. No vždy, keď som si predstavil dom,
Videl som len ten tenký čierny panel na dverách, symbol nového rozdelenia nášho vlastného dedičstva. Stála na verande toho rána so sklopeným pohľadom, keď jej povedali, aby sa ospravedlnila. Nebol to však ojedinelý moment, bol to vrchol mesiacov tichej nátlaku. 20 rokov si zmizol a teraz len zavadziaš našim plánom, vyčítala jej Lídia. Lenže ja som nezmizol. Vybudoval som si kariéru, posielal peniaze domov, keď strecha potrebovala opravu. Vzal som si nútené voľno, keď otec skončil v nemocnici. Prišiel som v uniforme na jeho pohreb a niesol jeho zástavu. No moja neprítomnosť uvoľnila priestor pre jej príbehy. A Lídia už rozprávala jeden celkom dlho, že to ona niesla celú rodinu na pleciach. V kaviarni som si poskladal dokumenty, spojil ich s ponkou a uložil do poriadne popísanej šanónu. Upratané, usporiadané, pod kontrolou. Telefón mi znovu zabzučal skupinová správa od tety a od Lidie. Lídia Adrien sa snaží vynútiť predaj. Teta, čože? A prečo? Nie je to ten dom, na ktorom otec postavil terasu, dodala Lídia. Ani som neodpovedal. Mohol som napísať stránku o spoluvlastníckych právach, citovať Virginský zákon o rozdelení majetku, môžeže brániť svoje práva. Namiesto toho som zložil telefón, vzal si šanón a odišiel do parkoviska. Podvečerné nebo bolo bezmračná práve také, pri ktorom sa nezdá, že sa deje niečo drámy hodné pozornosti. Karolín mi písala, pošli dokumenty, len čo môžeš. Dnes večer pripravím zmluvu o sprostredkovaní, sadol som do auta, naštartoval a pomalými zákrutami sa prepracoval do víru premávky. Za mnou zostal ten starý dom, zvonku nezmenený, no na papieri sa už pomaly prepisoval. Zastavil som pred hotelom, preposlal Karolín list vlastníctva ešte skôr, než som vytiahol batožinu. Predmet správy znel, nehnuteľnosť Fairfax pripravená na predaj. Žiadne emócie, len logistika, o 10 minút prišla odpoveď, mám to. Pripravím zmluvu. Potrebujeme podpisy oboch vlastníkov. Ak by sa bránila, tvoj právnik môže iniciovať súdnu konštitúciu majetku. Najprv však počkajme na jej reakciu. Tá posledná veta bola kľúčová, počkajme, ako zareaguje, ešte stále zostávala úzka šanca vyriešiť to bez súdnych papierov a spisu s číslom. Vošiel som do izby a usadil sa na kraj postele. Zýval som na béžový koberec, ako by očakával komentár. Namiesto toho mi znovu zabzučal telefón. Lidie správa, čo to do čerta robíš, napísal som, vypisujem ten dom. Bez môjho súhlasu to nejde. Buď uvedieme do ponuky môj podiel, alebo predáme spolu. Jej odpoveď prišla takmer okamžite, to je šialené. Cítil som, že 3 bodky nad správou sa myhnú a zhasnú. V armáde, keď vás obvinia z preháňania, znamená to, že ste narazili na hranicu, ktorú nikto nečakal. Ja však nežiadam o hrdinské gestá ani výbušné scény. Len som dodržiaval proces. O hodinu neskôr ma kontaktoval pán Mercer, chápem, že ste sa obrátili na makléra. Áno, priznal som. Moja sestra požiadala o cenovú ponuku. Chcel vedieť, či môžem skutočne vynútiť predaj. A tak sa príbeh starého rodinného domu v Fairfaxu dostal k bodu, keď sa neodvratne menil z tichej rodinnej anekdoty na sériu právnych ťahov. V jedno chladné ráno, keď si slnko pomaly razilo cestu nad obzor, som sa zamyslel nad ťažkým bremenom, ktoré som niesol. Skôr než som sa dostal k otvoreniu laptopu, premýšľal som o posledných udalostiach a hlasoch, ktoré sa ozývali v mojich myšlienkach. Lídia mi totiž poslala dôležitú správu a ja som vedel, že vzhľadom na situáciu, o ktorej sme diskutovali, je nevyhnutné, aby som sa postavil na nohy a konal. Zadýchaný z frustrácie som si prečítal jej odkaz, otec by si toto nikdy neželal, rozmýšľal som nad jeho názormi. Nikdy nechcel, aby sme sa hádali kvôli papierom. Mal rozum a uvedomoval si, že dôležité je, aby sme mali nad svojím životom kontrolu. Odvrátil som pohľad od obrazovky a vzpomenul si na to, ako mi pred mnohými rokmi povedal, že platiť hypotéku znamenalo mať slobodu a nikto ti nemôže povedať, kedy máš odísť. Ešte včera som mal telefonát z Lídia,
pri ktorom sme sa dostali k niečomu veľmi napätému. Vedel som, že má svoje obavy, ale myšlienky na právne nesprávne rozhodnutia ma trápili. Ty mi hovoríš, že to myslíš dobre, no oni to vidia inak, ukázala mi v kritickej chvíli. Ukázal som jej, že moje rozhodnutia nie sú len tak z plezíru, nechcel som len tak hazardovať s našou rodinou. Nasledujúci deň sa situácia vyostrila. Caroline poslala návrh zmluvy, ktorá sa na pohľad zdala byť jednoduchá a jasná, štandardná provízia a účtovanie na základe trhových cien. Cítil som, že musím konať, i keď sa mi táto situácia, ktorej som bol súčasťou, nezdala správna. Po niekoľkých pohľadoch som návrh nakoniec elektronicky podpísal a poslal. A vtedy to prišlo, telefón ringol. Bola to Lydia. Čo robíš? Spýtala sa chladne, ako by už vopred vedela, čo odpoviem. Skúšal som to vysvetliť, no každé moje slovo sa zdalo, ako by narazilo na jej pevnú stenu. Videla našu situáciu inak, avšak ja som mal pocit, že musím bojovať touto cestou, aby som ochránil rodinu a všetko, čo sme za tie roky vybudovali. Na moje slová o spravodlivosti agónie sa jej der brenče z vočisna Adamori a ona reagovala s rozčúlením na moju dôveru v právo, ktoré nám patrí. Naša diskusia sa pretiahla do ticha. Cítil som, ako sa napätie v našich hlasech stupňuje a dodal som, pokračuješ týmto smerom a páliš most, odpovedala, ako by ma odmietla, hoci ja som vedel, že rozumie, akú váhu majú slová, ktoré sme si vymenili. Vzduch medzi nami prestrihol ticho, ako keby mi všetko hovorilo, že táto situácia nemôže skončiť dobre. Keď som zložil a vzdychol si, prišla SMS správa od Caroline, EndNote, ešte sa nepodpísala, na duši mi ostávalo napätie a rozrušenie, pretože som vedel, že berie vo vzduchu a cesta nie je jednoduchá. Pripomenul som jej právny rámec. Dobre, odvetila chladne. Nasledujúce 2 dni pripomínali starostlivo riadenú eskaláciu. Lydia písala brokerovi, že cena je príliš nízka. Caroline na to poslala porovnávacie trhové dáta. Lydia navrhla počkať do jary, Caroline upozornila na premenlivý trh. Lydia potom spomenula možnosť, že by ma časom odkúpila, čo však nevyriešilo bežné daňové povinnosti. Na 3. deň mi Lydia poslala e-mail od banky, s ktorou sa bavila o refinancovaní, ešte máme čas, otvoril som ho, raz preletel očami a zatvoril. Nie je to o refinancovaní, pomyslel som si, ale o tom, či mi dovolí vstúpiť do niečoho, čo mi právne patrí. Popoludní prišla od pána Mercera formálna listina. Pokojným jazykom opisovala moje práva na rozdelenie podľa virginijských zákonov, buď predaj dohodou, alebo súdne konanie. Prvé znamená jednoduchú papierovačku, druhé mesiace spisov, súdne poplatky a verejné zverejnenie. Lydia mi zavolala. Ty to myslíš vážne? Áno. Poženeš ma pred súd. Ak nebude iná možnosť. Obetuješ kvôli pýche celý náš dom. Pozeral som sa na identické sedany zaparkované pred hotelom. Nedá sa to nazvať pýchou, povedal som. Sú to hranice. Zhlboka vydýchla a zrušila hovor. O hodinu neskôr prišla od Caroliny správa, podpísala listinnú zmluvu. Žiadne vzrušené emotikony, len potvrdenie. Za 48 hodín pôjde dom na trh. Zatvoril som laptop, oprel sa v kresle. Čo začalo ako rodinná hádka o refinancovaní, prerástlo do právneho sporu s tvrdými termínmi a podpismi. Hotelová chodba bola tichá. Moje dovolené dni sa rýchlo míňali. Ešte raz som skontroloval e-maily, fotograf naplánovaný, inštalácia zámkovej schránky, čaká na prístup. Presne tá fráza ma zastavila. Vytočil som číslo Lydie. Po 2 zazvoneniach zodvihla. Budeme potrebovať prístup na fotenie, povedal som. Niečo nahlas premýšľala. Rozmyslím si to, odpovedala a zavesila. Pred úsvitom som šiel naspäť do Marylandu. Diaľnica skoro prázdna, telefón ticho. Pri Guilford ma ostraha oskenovala, mrkla a pustila ďalej. Žiadne emócie, len proces. Zaparkoval som pred budovou, vošiel dnu. Chodba voniavala spálenou kávou a tónerom,
presne tak, ako som bol zvyknutý. O 8 som stál v konferenčnej miestnosti a informoval svojich 60 kolegov o zraniteľnosti siete, ktorú zaznamenali v noci. Civilní kontraktori, mladší dôstojníci, špecialisti so skúsenosťami. Rôzni ľudia, jeden cieľ. Tu je, čo vieme, zaklopal som na obrazovku. A tu, čo nevieme. Izolujeme. Vyhodnotíme. A konáme. Posádka sa chystala na najdôležitejšiu schôdzku dňa a nikto nepochyboval o mojom práve volať po bleskovej reakcii. Nečakali odo mňa ospravedlnenie, nekladli otázky. Prešli sme si všetky scenáre, rozdelili zodpovednosti, stanovili termíny. Jednoduché. Pri prestávke sa ku mne priblížil kapitán Moreles, položil ruku na opasok a šibalsky poznamenal: vyzeráte, že ste nespali. Nespala som, odpovedala som. Všetko v poriadku, opýtal sa súcitne. V armáde môže rodinná záležitosť znamenať čokoľvek, súd o striedavú starostlivosť, dedičské spory. Nikto sa nepýtal na podrobnosti. Do poludnia bude aktualizovaná správa, prisľúbil. Usmiala som sa. Práve o tom je velenie, nie kvantita, ale jasnosť. Povieš, čo treba spraviť a ostatní to vykonajú, lebo majú presne stanovené role. Rodina žiadne také jasné role nemá. Má len komplikovanú históriu. Na obed som sa vydala na chvíľu von a skontrolovala si telefón. O 10 hodín ráno mi Lydia napísala: zosmiešňuješ ma pred vlastnými klientmi. Zostala som stáť s vznášajúcou sa otázkou, ešte nebolo nič zverejnené. Len ona a realitný maklér vedeli, že dom bude čoskoro na trhu. To už nebola hra pred verejnosťou, to bola osobná rana. Odpísala som: je to biznis. Jej reakcia prišla o chvíľu: nie je to biznis, stala sa z toho osobná vojna, keď si zmenila zámky. Nebola som to ja, odvetila som v duchu, aj keď som nepotrebovala chváliť sa. V tom mi zavolala Karolín: krátka infoška, tvoja sestra súhlasí s prístupom zajtra o 12:00. Nie je to nadšená, ale budeme profesionálne, ak fotograf narazí na prekážky, všetko zdokumentujeme, dodala. Chcem to rýchlo, povedala som. Nie na efekt, ale efektívne. Stála som potom opretá o tehlovú stenu a pozerala na prázdne parkovisko. V armáde som rozhodovala o najvyššej stávke životy, operácie, cieľové body. Tu išlo iba o predaj domu, ale pre mňa to už nebola zbraň emócií, bola to jasne premyslená voľba. Po obede som sa zúčastnila seminára pre mladých dôstojníkov na tému riešenia konfliktov bez eskalácie. Inštruktor plukovník s 30-ročnou praxou povedal jednu vetu, ktorá mi utkvela v mysli: ak si nevysvetlíš svoje hranice, urobí to niekto iný za teba. Po návrate do kancelárie som otvorila návrh refinancovania. Prezrela som si ho ako rizikovú posudok, kolísavá úroková sadzba, zdieľaná zodpovednosť, znížená likvidita, žiadna možnosť úniku bez sankcií. Vymizli emócie, zostali čísla a tie nepodporovali riziko. Telefón znova zasičal. Lydia, nemusela si ísť takto drasticky. Spoločné vlastníctvo neznamená jadrovú válku. Mohla si so mnou rozprávať, ja som ho položila na stôl. Rozprávať sa neznamená podpísať čokoľvek, čo naruší tvoj pokoj. O 5:00 som skončil službu a vyrazil k autu. Po ceste domov som prešiel okolo štvrtí, ktoré sa od našej takmer nelíšili, dvojpodlažné koloniály, práve navezená mulč, tu a tam tabuľa na predaj. S realitami je to vždy len o emóciách, kým jedného dňa zrazu nie je. Ešte večer mi Karolín poslala finálne údaje do inzerátu, overená výmera, strecha vymenená v roku 2016, nový hvad systém, celoplošné drevené podlahy. A veranda postavená majiteľom. Páčilo sa mi, že tú vetu zahrnula bez toho, aby som o to žiadal. Zajtra fotky a všetko bude oficiálne. O 9:00 večer mi volala Lydia. Naozaj to robíš? Zašomrala. Áno, odvetil som stručne, necháš sa toho neskôr naozaj doľahlať, chvíľu ticho dýchalo medzi nami. Možno je ten dom posledný pút s mamou a otcom, povedala nakoniec. Ten dom nie je puto, oponoval som.
My sme tým putom, to je ti teraz veľmi výhodné povedať. Ale je pravda, v jej hlase bolo cítiť rozhorčenie. Vždy si všetko videl čierno-bielo. Rozkazy, protokoly, správne a nesprávne. A vždy si rozmýšľal v rokovaniach, to nie je fér. A ešte si ma zase zamkol vonku, zatrúbila ostrým výdychom. Stále to môžeš zastaviť, ja to nechcem, dlhá pauza. Zajtra fotografovi otvorím, povedala nakoniec. To mi stačí. Zavesil som a chvíľu sedel v tme, len slabý lesk obrazovky telefónu mi osvetľoval obrys tváre. V uniforme nepochybujem, po rozhodnutí, zhodnotíš, rozhodneš sa, vykonáš. Len rodina komplikovala rovnicu. Donútila ťa klásť si otázku, či pevný postoj nie je zrada. Ja som sa necítil zrazený. Iba som vedel, po čom idem. Pred spaním som ešte skontroloval realitný portál. Status coming soon. 2 slová, čisté, neutrálne. Zatvoril som aplikáciu a položil si telefón. Na druhý deň popoludní mi prišla SMS s kódom k zámkovej skrinke na dverách, ku ktorej som doteraz ani nesmel vstúpiť, 12 hodín 14 minút, Caroline Access, confirmed. Fotografie v priebehu. Predstavoval som si otvorené vchodové dvere, tentoraz bez hádok, len pre objektív. O 12:30 už dorazili prvé ukážkové zábery. Čistá obývačka, neutrálna kuchyňa, veranda, otec ju práve vyčistil vysokotlakom. Dom pôsobil pokojne, ako keby nebol epicentrom rodinnej vojny. Kým som to vstrebával, zaskóčila mi ďalšia hovor od Caroline. Zajtra ráno ideme naživo. Cena je konkurencieschopná, dostaneme sa do povedomia, dobre, prikývol som v telefóne. S tvojou sestrou to nesklamalo, nečakal som potlesk, odpovedal som. Spomenula, že by ťa opäť odkúpila, ponuku nepredložila, tak je to len reč. Na druhej strane bola krátka pauza. Určite si pripravený na hluk okolo toho, spýtala sa. Už ho počujem. O 9:02 minúty na to išiel inzerát do éteru. Hodinu na to mi prišla správa od Lidie, ani si ma neupozornil. Zmluvu sme podpísali spolu a hneď ďalšia, ponáhľal si sa. Naťahovala si to mesiace, v tejto hre sa opakovalo stále to isté, ona ako obozretná, ja ako prchký. Nezmenilo to však nič na pláne, moja odmietavá odpoveď na jej refinančnú ponuku prišla už pred pol rokom. Zatiaľ čo obedoval, mi agentka naplánovala prehliadky na víkend. Znova mi zvonil telefón, dopadáš cenu, obvinila ma Lidia. V hlave sa mi ozývala len jedna veta, nepoklonkujem pred nikým. Ten večer sa ticho rozprchlo medzi nami ako studený Vánok. Keď som navrhol posunúť cenu, zabral som si na srdci zásadnú vec, necítim sa dobre, keď nechávame na stole peniaze. Lidia na to len premerala môj tón, mne ide o jasné uzavretie. Vždy to hovoríš ako misiu, aká driftovačka nič nevyrieši. V izbe sa rozhostilo ticho a ona pokračovala, z nášho domu si spravil len obchod. Tak obchod to bol už v momente, keď si ma nútila podpísať úver, odpovedal som chladne. Zrazu trochu zmäkčila hlas, chcela som vybudovať spoločnú budúcnosť. Tak ju buduj bez viazania sa na mňa. Odpovedalo mi ticho. Týraš ma, zavrčala. Odchádzam. To sú 2 rozdielne pojmy, bránil som sa. O pár hodín nám volala teta zdaleka, počula som o dome, chcem vedieť, ako to ide. Prepáč, musí to byť, začala váhavo. Bol to zjavne argument, ktorý som ja už dávno stratil. Je to trochu drastické. Ako keby som potrebovala tvoje povolenie na to, aby som vôbec vošla do vlastného domu. Ticho. Ponížila si ma, prestrihla si zámky. Nakoniec si povzdychla, možno to nevyzerá ideálne, bola to prvá a takmer jediná forma podpory, akú som od širšej rodiny kedy dostal. Víkend priniesol prvú vlnu prehliadok. Caroline sa postarala o rozpis termínov, Lidia odchádzala počas otvorených dverí, no jasne dávala najavo, že ju to samé štve. V nedeľu po obede mi Caroline volala s reportom, dobrý nátresk, zajtra máme 2 ponuky. Jedna bude pravdepodobne na požadovanej úrovni. Bude držať, odvetil som.
Možno sa pokúsime vyhrísť ešte o kúsok vyššiu cenu, ale nechcem to hnať z pýchy. Si istý? Áno. V pondelok ráno dorazila prvá ponuka 8% pod vyvolávaciu cenu, štandardné podmienky, zatvárací termín do 30 dní. O 2 hodiny sa pridal ďalší záujemca, o trochu vyššie, no stále pod listinou, s podmienkou kontroly stavu nehnuteľnosti. Caroline mi ich obom okamžite poslala. Prečítal som si ich medzi stretnutými hovorom, rozumné, ale nič výnimočné. Lydia mi napísala hneď, ako si všimla notifikáciu, absolútne nie. Možno dokážeme získať viac, napísal som späť. Možno áno, a možno nie. Trh sa mierne ochladil, úroky stúpli. Čakanie nie je bez rizika. Caroline navrhla stratégiu, ak spravíme rozumnú protiponuku, skúsime sa stretnúť v strede. Oba záujemcovia, skrátime lehotu na prehliadky, zúžime termín. Ak im to nebude vyhovovať, prehodnotíme. Lydia odpísala do pár minút, teraz už berieš nízke ponuky. Len jednáme, ty to chceš mať hotové. Na čokoľvek sériózne ti už nezáleží, zavrčala. Presne viem, za koľko to reálne stojí. Jej výsmech ma zamrzol, správaš sa, ako by to bol nejaký príbeh o pomste. Nič také, napokon som odvetil. Je to iba odpoveď. Ty búraš jedinú vec, ktorá nás ešte drží pokope. Ak je to dom, skúsme ho aspoň predať výhodne. Do obeda sme poslali protiponuky. Na poludnie sa ozval jeden záujemca, že odchádza, a o 2 hodiny prišla odpoveď od druhého vyššia suma, blízko pôvodnej ceny, 5 dní na inšpekciu, dátum zatvorenia flexibilný. Caroline znela optimisticky, čistí, motivovaní kupci. Myslím, že chcú kúpiť. Lydia siahla znovu, počkali by sme ešte na lepšiu ponuku. Na ako dlho, spýtal som sa. Na pár týždňov. Moja dovolenka končí. Nemusíš tu byť, ak nechceš. Na chvíľu sa ozvalo najprv úplné ticho. Potom som vedel, že rozhodnutie je teraz bližšie, než kedykoľvek predtým. Nešlo o to, kto tu stojí. Išlo o kontrolu. Nie, povedal som pokojne. Išlo o uzavretie kapitoly, znova ten výraz. Uzavretie. Vyfúkol som vzduch s nádychom. Naozaj ma budeš do toho nútiť, spýtala sa. Príjmem férovú ponuku. Ty vždy vyhrávaš, však. Prekvapilo ma to. O toto nejde. Toto je kompromis, odpovedal som. Vidíš to. Ty odídeš, vrátiš sa, odsúhlasíš ponuku a ja ostávam. Jej hlas na záver zadrhol nie dramaticky, skôr ľudsky. Ja som si nevybrala zostať, povedala. Naozaj nie, odvetil som. V tichu nám prišiel nový SMS od Caroline, potrebujú odpoveď do 18:00, pozrel som na hodinky. 16:38, Lydia, zašepkal som vyrovnane, toto je férová ponuka. Necítim sa unáhlený. Ak súhlasíš, niet cesty späť. Pomyslel som na verandu, na zámok, na slovo omluva. V ten deň už nebolo návratu. Už nie je kam cúvnuť, prikývol som. Lydia mlčala. Hodinky poskočili na 16:45. Otvoril som ponuku na laptope, myš sa vzniesla nad tlačidlo prijať. Caroline opäť volala, potrebujeme tvoje rozhodnutie. Som pripravený, odpovedal som a klikol. O pár sekúnd prišiel e-mail, stav zmenený na, vo fáze zmluvy. Telefón sa rozvibroval. Lydia, naozaj si to urobil? Áno. Neodpovedala. Laptop som zavrel a oprel sa v kresle. Vo fáze zmluvy ešte nebolo hotovo. Bol tu priestor na technické závady, kontroly, odchýlky v papieroch. Ale rozhodnutie bolo faktické, dom sa predával aj bez priloženej omluvy. Ráno o 7:12, hneď ako som vkročil do budovy, došla mi správa s výsledkom technickej obhliadky. Otvoril som ju, ešte kým som sa dostal do kancelárie. Strecha bežné opotrebovanie, starší bojler, povolujúce zábradlie na terase. Žiadna katastrofa,
Samozrejme predom z konca 80. rokov. O 5 minút volala Caroline, všetko je v poriadku, len kupujúci žiada malú kompenzáciu za ten boiler. Ako veľkú? $4,000. Rýchlo som to prerátal v hlave. Rozumné. Súhlasím, povedal som. To bolo rýchle, zasmiala sa Caroline. Nechoďme nadarmo na tank, odvetil som. Do 9:00 si aj Lydia prečítala dodatok k prehliadke. Teraz už súhlasíš so všetkým, ozvala sa. Je to štandard, odpovedal som. Zase nechávaš peniaze na stole, zakríkol Tón, no v tom jednom vete bolo cítiť každý jej pocit. Pre mňa však každý podpis znamenal ďalší krok vpred. O 10:30 mi zazvonil neznámy číslo. Tu Mark Jensen, predstavil sa mužský hlas. Som kupujúci. Len som sa chcel predstaviť. S manželkou dom milujeme. Nechceme ťa otravovať kvázi detailami, len hladký priebeh. Vážim si to, odpovedal som. Viem o spoločnom podiele, nechceme zvyšovať napätie, dodal opatrne. Po chvíli som povedal, napätie sa už nenavyšuje. A hoci bol proces ďaleko od záveru, ten deň som vedel, že sa konečne posúvame. Po skončení telefonátu som si na chvíľu len tak sadol a pozeral pred seba. Kupujúci neznel hladovo, očakávajúco ani výhodársky. Pôsobil pokojne, vyrovnane a to mi napokon prišlo hodnotnejšie než ďalších zo pár $1000 navyše. Na obed mi zavolal pán Mercer. Dostal som dnes ráno správu od tvojej sestry, ozval sa úsečne. O čo ide, spýtal som sa. Pýta sa, či môže odvolať svoj súhlas s kúpno-predajnou zmluvou. Dá sa to. Nie jednostranne. Obidve strany už podpísali. Ak by sa pokúsila stiahnuť bez právne opodstatnenia, vystaví sa riziku žaloby. Naklonil som sa dozadu v kresle a prehodnotil situáciu. Zakladala sa na kontrole, nie na sporoch o prístrešok alebo plynový ohrievač. Aké má motívy, spýtal som sa. Tvrdí, že si na ňu vyvíjal nátlak. Zvažuje podanie žaloby o rozdelenie vlastníctva partition litigation. Vidíš v tom niečo vážne? Povzdychol som si. Pridané slovo, litigation, malo skôr finančný dosah než osobné. A čo sa stane, ak to naozaj podá? Predaj sa skomplikuje, kúpa naberie patinu nestability, uzatvorenie sa oneskorí. Dokáže to zastaviť? Pravdepodobne nie, ale môže to poriadne predražiť. Finančné spory majú tú moc vyjasniť priority. Súd ju nebude môcť zadržať. Bude sa usilovať o predaj spoločnej nehnuteľnosti, keď ju nie je možné rozdeliť na dva samostatné celky. Dokonca aj keby za to zaplatila tisíce, výsledok je stále ten istý. Prikývol som, hoci ma nevidel. Ďakujem, odvetil som a zavesil. Znova som sa zadíval na report z inšpekcie. V skutočnosti tu nešlo o obklady či ohrievač vody, išlo o dohľad nad celým procesom. O to, aby sa všetko dialo presne tak, ako sme sa dohodli. O niekoľko minút mi volala Lydia. Rozprával si sa s Mercerom. Áno. Vyhrážate sa mi súdom, zachrípala nervózne. Nevyhrážam sa, zachoval som pokojný tón. Správaš sa, ako by som nemala žiadne možnosti. Máš ich, povedal som úsekom, len nie sú lepšie. Arogantné, vypustila zúfalo. Nie je to citlivosť, je to matematika. Ty myslíš, že neviem, čo je partition litigation. Presne vieš, o čo ide, a si pripravená nás tým všetkým pretiahnuť. Ja chcem, aby zmluva platila, zaškrípala zubami. Chvíľu ticho. Ty to vnímaš len ako obchod, zamumlala. Je to obchod, pripomenul som. Je to dom po rodičoch. To slovo zasiahlo oboch. Až kým to formálne nezavršíme, vybuchla. Právne je, odpovedal som chladne. Si chladný, zarumienila sa zo zlostnej urážky. Som dôsledný, odvetil som. Chvíľu počúvala. Potom sa odsťahovala k niečomu bolestnému. Nikdy si nesedel v obývačke sám po pohrebe. Ty si nemusel vysvetľovať súrodencom ani susedom, že
Viedol som to inak, z miesta, kde som bol v službe, prerušil som ju. To nie je to isté. Nie je. Na chvíľu sme si boli rovní. Myslíš, že predaj niečo vyrieši? Rieši to, prehletla, tento problém. A ak ja nedám posledný podpis? Už si ho dal, povedal som kruto. Netrvala ani sekunda, kým prišla jej odpoveď. Ak by som to zrušila, bola by si omeškaný so záväzkom. Kupujúci by mohol požadovať náhradu škody rovnako ako ja teba. Jej krátky, bezútesný smiech sa vril do ticha. To je nereálne. Je to štandardný postup, odvetil som. Tebe je všetko štandard. Štandardy zabránia tomu, aby sa to celé rozpadlo. Ešte v ten večer mi Karolín poslala e-mail. Kupujúci previedol zálohu nemalá suma, po inšpekcii nevratná. Pekný znak odhodlania. Nehnuteľnosť prestala byť iba teóriou. Bolo jasné, že to smeruje k finálnemu uzavretiu. O 8 hodine večer mi na telefóne zabzučala správa od Lidie. Nemôžem uveriť, že by si z toho urobil tému hrdosti, znelo v nej odsudzujúco. Odložil som telefón na chvíľu na stôl a pomaly odpísal, toto nie je o hrdosti, ale o hraniciach. Používaš to slovo, ako by ťa ospravedlňovalo, mne aspoň dáva jasno. Odpoveď neprišla. Keď som večer zhasol svetlo, otvoril som si na obrazovke portál okresného úradu a skontroloval stav domu. V zmluve čaká na odstránenie podmienok. Kúpna zmluva sa má uzavrieť o 18 dní. Číslo som si zopakoval v mysli, ako by som chcel jeho konkrétnosť potvrdiť, o 18 dní sa podpisy premenia na prevod nehnuteľnosti, rodinné dedičstvo odíde do rúk cudzích ľudí, zámka na verandovej skrinke sa vymení za kľúč, ktorý patrí niekomu inému. Tesne pred spaním mi zasvietila správa znova. Lidia, vždy ti išlo viac o kontrolu než o vzťahy. Čítal som ju dvakrát a potom písal, vzťahy nepotrebujú povolenie na prechod prahom. 3 bodky sa myhli a zmizli v prázdnote. Na druhý deň ráno o 6:42, práve keď som si dával kávu, sa rozjarkil rodinný čet. Teta Keren, je pravda, že dom je v zmluve. Branko, bratranec, Lidia tvrdí, že je už prakticky predaný. Trochu som na ňu hľadeli a potom som odpísal, áno, je to uzavreté, o pár týždňov je definitívne predaj. Bublinky písania sa rozblikali okamžite. Teta Keren, ten dom je v rodine celé 10 ročia. Branko, nemohli by ste sa nejako dohodnúť? Lidia sa priplietla do rozhovoru jednou vetou, snažila som sa. Odpovedal som, my sme sa nezhodli na financiách. Predaj to vyrieši. Tichá pauza, potom, teta Keren, cíti sa to príliš definitívne. Naozaj bolo, pobavene som nad tým krútil hlavou. Ocitol sa telefón pri uchu skoro hneď potom. Volala Lidia. Nemohla si aspoň chvíľu počkať. Na čo? Aby sme si ako rodina sadli a porozprávali sa. Stále rozprávame. A ty si išla hneď k predaju. Ja som postupovala podľa procesu, vybuchla. Pustila hlboký výdych, ako keby celý deň zadržiavala vzduch. Zahambila si ma, vieš koľko ľudí mi volalo, prečo moja vlastná sestra tlačí na predaj. Zatváral som oči. To som len vysvetlil realitu. Mohla si povedať, že sme sa dohodli. Klamala by som, odpovedala. My sme podpísali. To je niečo iné. Vzdychla si. Vždy si taká. Otrhneš sa, rozhodneš sa a ideš ďalej. Ja sa neotrhávam, ja rozhodujem, opravil som ju. To je ešte horšie, zaprskala. Oprel som sa o kuchynský pult a pýtal sa už na rovinu. O čom to celé je? Začala vehementne rozprávať. Ty si myslíš, že si nad túto rodinu. To nie je pravda. Správaš sa, ako by si nás nepotreboval. Nepotrebujem povolenie vlastniť, čo je moje, zareptal som. Nadzvihla obočie. Ničiš poslednú istotu, ktorú máme. Zasmial som sa sotva počuteľne. Ten dom nikdy nebol istota. Len zdroj príležitosti, rovnako ako dlh, ktorého sa bojíš.
Strašíš rizikom, ja sa chránim pred spoločnou zodpovednosťou, zažmurmuremkla. Si ako nepriechodná stena. Potom prečo si chcela, aby som s tebou spolu podpísal hypotéku? Nastalo ticho. Vieš, čo si o tom ľudia myslia? Ozval sa jej hlas znovu, ten istý tvrdý tón. Som si istý, že mi to povieš. Hovorí sa, že ti záleží viac na armáde než na nás. A znova som cítil, ako sa cez ten útok valí búrka slov, ktorá nás už dávno rozoštvala. Stál som pred ňou pokojne a povedal som, záleží mi na oboch stranách, ale jednu z nich nemusím utláčať. Myslíš si, že ťa zmenšujem, ozvala sa podráždene. To si mi zakázal vojsť do vlastného domu. Pozrel som sa na ňu. Mohla si sa aspoň ospravedlniť. Za čo? Zasmiala sa. Za to, že som vošla, ako keby som tam vládla ja. Veď tam vládnem, priznal som. Mlčali sme obaja súčasne, vzduch medzi nami sa triasol napätím. Neskôr mi zavolal strýko. Nikam sa neprikláňam, začal, čo bola zvyčajne iba predohra k vyjadreniu jasnej podpory. Chápem, ale zdá sa mi to trochu extrémne. Odmietnúť refinancovanie nie je extrém, argumentoval som. Extrémom je dom predať. A extrémom je tvojmu bratovi zamknúť dvere. Odkašľal si. Lydia tvrdí, že si ju zasiahol nepripravenú. Diskutovali sme, oponoval som a zavládlo ticho. Ona tvrdí, že si eskaloval situáciu. Nedávaš jej čas sa s tým vyrovnať, povedal som konečne, už je to 6 mesiacov. Vždy dokážeš svoje pokyny podať tak, že ich cítiš ako príkazy, ozval sa jemne. Dlho som na to po telefóne premýšľal. V armáde si jasnosti vážia, ale v rodine sa niekedy rovná dominancii. Ten deň popoludní som sa po schôdzke zastavil pri našom starom dome. Zastávka pri predajnej tabuľke na trávniku ma zasiahla viac než správa v e-maile. Pod tabuľou svietil nápis Under Contract. Ako som sa odtiaľ oťahoval, zasvietilo mi na displeji Lydia, okolo domu si prešiel. Ako to vieš, odpísal som. Sused mi to napísal. Nepovedal som nič. O minútu neskôr prišla ďalšia správa, ak chceš zobrať všetko, aspoň maj slušnosť nepredvádzať sa tým. Píšem späť, nevzal som všetko. Vzal som polovicu. Ty si zničila náš dom. To slovo, zničila, ma zarazilo, v mysli evokovalo násilie, krik, sutinové polámané trámy. Lenže strecha bola stále pevná, terasa nepoškodená, dom obratom, under contract. Nezničil som ho, predal som ho, napísal som. Aj to bolo málo. Vymazal si ho. Zastavil som sa pri tom. Predaj nehnuteľnosti neznamená vymazať spomienky. Ale smútok nie je racionálny. Medzi tým sa objavila správa v rodinnej skupine. Lydia, všetko je takmer hotové. Adrienne sa rozhodla. Brian, to je drsné, prihovoril sa bratranec. Karen, ľúto mi je, že sa do toho zamotalo toto. Ticho. V kuchyni som sedel nad papiermi s harmonogramom uzávierky. Odhad hodnoty hotový, kontrola vlastníckych práv bez prekvapení, každý krok čistý. Tesne pred spaním mi telefón zabzučal posledný raz. Vždy ti išlo viac o to mať pravdu, než o to byť blízko. Stisol som telefón, ako by bol cudzí. Nešlo mi o pravdu, ale o to, aby som neostal zamknutý vonku. Na stole zakryl displej. Vonku panovalo ticho. Vo mne zavládol pokoj. O 8:03 mi ráno prišla do schránky uzávierková dokumentácia, 27 strán na podpis, každé pravidlo, každé iniciálky čakajúce na čisté čiary. Otvoril som ju pred svojou prvou rannou schôdzkou. O 14 hodín sa to malo stať, Caroline mi práve písala, že máme stretnutie v Title Office a že obaja predávajúci potvrdili účasť. To, obaja predávajúci, znelo ako si odmerane, takmer klinicky. O 1:45 som vykročil do konferenčnej miestnosti na Woods Title. Steny v nenápadnej béžovej, stôl napodobenina dreva, v strede myškou s lizatkami, o ktoré sa nikto ani nepokúsi. Lydia tam už sedela.
Nevstala, keď som vošiel, ale pozdravila ma jediným, stroho profesionálnym kývnutím. Na druhej strane stolu sedeli kupujúci a jeho manželka, vzpriamený, pokojný, pred nimi u mne zoradený súbor papierov. Odsúhlasovací ceremoniál viedla Lady z titula rovnako monotónnym hlasom, aký počula 1000-krát. Najprv warranty deed, potom affidavit of title a nakoniec settlement statement. Papier sa klzal po stole, perá cvakli otvorené. Podpisoval som tam, kde bolo treba, žiadna fanfára, žiaden váh. Potom podpísala Lydia, všetko rovnako presne a bez zaváhania. Máte ešte posledné otázky? Spýtala sa agentka. Kupujúci pokrútil hlavou. Všetko v poriadku, prehlásil. Jeho žena sa na nás usmiala, ďakujeme, že ste sa o dom starali, prikývol som. Lydia mlčala. Keď sa posledný papier dostal späť do spisov, agentka zdvihla pohľad a mierne sa uškrnula, blahoželáme, vlastníctvo bude zaregistrované dnes popoludní. A tak sa to stalo. Žiadne skríky búchajúcich dverí, žiadne ohňostroje, len ticho papiera a nová adresa v štátnych záznamoch. V parkovisku na nás Daniela čakala. Zastavila sa pár krokov predo mnou, naozaj si to spravil, hlesla. Áno, odpovedal som. Ani si nepokľudol. Zamyslel som sa. Čakal som mesiace. Nikdy si mi neverila, že to myslím vážne. Povedal si, že nebudeš refinancovať. Nie je toto isté. A viedlo to sem. Prekrížila si ruky na hrudi. Zničil si náš dom. Zničil. Rovnaké slovo, ktoré som dnes počul ja. Pokojne som odvetil, dom je v poriadku. Len patrí niekomu inému. Ten dom bol poslednou spomienkou po mame a otcovi, zašepla. A posledná spomienka je, ako sme spolu zaobchádzali. Pozerala na mňa, ako by som hovoril cudzou rečou. Myslíš si, že tým vyzeráš silnejší? Nie. Myslíš, že to niečo dokazuje? Dokazuje, že na vlastnom majetku nepotrebujem cudziu dovolenku. Jej čeľusť sa napla. Nemohol si sa aspoň ospravedlniť. Ani keby som to myslel úprimne. Pre pokoj. Pokoj založený na lži nie je pokoj. Mlčali sme. Vždy si potreboval posledné slovo, povedala ticho. Ráno som nezačal ja. To je tvoja verzia. Právna verzia. Vypskla únavným smiechom. Si nemožný. Som konzistentný. Otočila hlavu k budove za nami. Zostala som tu každý deň po tom, čo zomreli. Nehral som tu fyzicky úlohu. Ale záleží. Stáli sme tak, dva dospelé mená na rovnakom metre s different výkladmi vernosti. Premýšľala som, že ustúpiš, priznala nakoniec. Prečo? Opýtala som sa. Lebo vždy odchádzaš. Tá veta zasiahla. Neodchádzala som, ohradila som sa. Vybudovala som si tú kariéru. Ty si ma tu nechala samú. Ja som ťa tam neposlala. Jej plecia sa mierne sklonili, stačilo len na chvíľu, aby som si všimla. Nikdy nepochopíš, aké to bolo, povedala ticho. Možno nie. Ale predať to, znova prehovorila, aby ma pritom zastavila. To je trvalé. Rovnaké, ako keď si mi zakázala vstúpiť dnu. Pozerala sa mi do očí dlhú chvíľu. Myslíš, že je to rovnaké? Spýtala sa. Áno, povedala som. Jej telefón zavibroval. Pozrela na displej a vrátila sa ku mne. Čo teraz? Spýtala. Vrátim sa do práce. A my? Vyhrkla. Neodpovedala som hneď. Sme ešte sestry. Vzdychla som nakoniec. Pripadá mi to krehké. Nemusí to tak byť, odvetila. Znova som sa pokúsila. Potom mi to vysvetlí bez zamykajúcich dverí. Na tvári sa jej zračilo viac než len frustrácia, možno aj únava. Vždy ti išlo skôr o to ma presvedčiť, že mám pravdu, povedala. Mne ide o rešpekt, oponovala som. To je dráma, šepla. Nie, to je základ, dodala som. Na túto výčitku neodmietla odpoveď.
Do areálu práve vchádzal ďalší autokupujúci, no my sme zostali v časnom tichu. Neprežila si to, obrátila sa na mňa nakoniec. Ani ja nie som uľaviteľná, odpovedala som pokojne. Stabilita, no, to je horšie. Len ak túžiš po chaosu. Pomaly vydýchla. Odchádzaš bez ospravedlnenia, pripomenula mi. Áno, potvrdila som. Naozaj si myslíš, že ti nič nepatrí? Čo tým myslíš? Ty si ma zranila. Pozerala som sa jej do očí. Ja ťa nezranila som, nesúhlasila som s tebou. Niekedy je toto isté, odvetila. Nie právne, usmiala som sa. Hľadáš si krytie v papieroch. Ja stojím za každým slovom. Znova ticho. Nahrávka sa spracuje za pár hodín, dodala som nakoniec. Potom je po všetkom. Pozrela sa smerom k ceste. Nemusela si to dotiahnuť až sem. Mala si možnosť ustúpiť. Áno, ozvala som sa vyrovnane. Urobila som to. Z okolia sa zdvihol mierny vánok a prehnal pár suchých listov po asfalte. Po chvíli si odkašľala. Zajtra dôjdem vypratať zvyšok tvojich vecí, oznámila nakoniec. Vezmi si, čo chceš. Vezmem, prikývla som. Ďalší priestor na vyjednávanie nebol. V momente, keď som jej to povedala, mi v ruke zavibroval telefón. Karolín. Nahrávka potvrdená. Peniaze prídu do hodiny. Prezrela som si správu, zasunula som mobil do vrecka a pozrela na dom. Už nebol náš. Lídia sa otočila, pozrela sa mi do tváre ešte raz. Nemusela si to dotiahnuť až do absolútneho konca, povedala ticho. Pozrela som sa jej do očí bez zvyšovania hlasu. Ty si tú hranicu prekročila, keď si mi zatrhla vstup dnu. O 3 hodiny 17 minút bolo na mojom účte potvrdenie o prevode, čistá transakcia s referenčným číslom, bez sentimentov. Chvíľu som sa nehybne pozerala na zostatok, nie kvôli sume, ale pre ten pocit definitívy. Kapitál už nebol len teóriou, stal sa kvapalinou. Časť som presunula do konzervatívneho účetnejka na dôchodok, zvyšok som okamžite použila na vyplatenie poslednej splátky študentskej pôžičky. Čistý štít. Žiadna spoločná zodpovednosť, žiadne dane z nehnuteľnosti čakajúce za roh. Telefón zavibroval 2-krát. Lídia, je to vybavené. Áno. To bolo všetko, čo mi napísala. Žiadne obvinenia, žiadne urážky, len tichý súhlas s tým, že je to definitívne. Tej noci sa všetko definitívne potvrdilo, dom bol oficiálne prepísaný na nových majiteľov. Karolín poslala potvrdenie mailom, gratulujem. Všetko prebehlo hladko, však nebolo slovo, ktoré by zvolila Lídia. Nasledujúci týždeň sa niesol v tichu. Žiadne správy v rodinnej skupinovej konverzácii, žiadne telefonáty od príbuzných, či sme sa usmierili. Dráma vyhasla prívod vzduchu. V práci nič nezmenilo kurz, stále som mal na stole správy na preskúmanie, briefinky na vedenie a za rohom čakala kontrola compliance. Moji kolegovia v jednotke netušili, že sa doma riešila nejaká predajná šarvátka a úžitok z nastavenej indikcie bol jasný, neriešili sme sa navzájom. Uprostred stredu popoludnia mi do schránky dorazil mail od Lídia. Predmet, dokumenty v prílohe. Boli tam naskenované staré papiere nájdené na povale otcov prepúšťací list z armády, mamin ručne písaný recept na broskyňový kobler a vyblednutá fotografia domu ešte predtým, než k nemu pristavali terasu. Žiadny text, len priložené súbory. Stiahol som ich bez odpovede. A večer som sadol za stôl a otvoril kartu s receptom. Rukopis mámy sa mierne šikmo nakláňal doprava, na rohu bol rozmazaný atrament po mojom neopatrnom preklopený hrnčeka. Spomenul som si, ako ma korigovala, keď som sa pokúsil meniť ingrediencie. Pamäť na štruktúru nie je viazaná vlastníctvom. Netrvalo dlho a telefón mi zavibroval znova neznáme číslo. Nezdvíhal som. O chvíľu prišlo upozornenie o hlasovej správe. Ahoj, tu Mark. Chcel som len povedať, už sme sa nasťahovali. Dom je pevný, dáme mu dobrý domov.
Poslúchol som ju 2-krát a potom vymazal. Nikto ten dom neničil, len v ňom znova začal bývať. O 2 dni neskôr prišla od Lydia SMS, otcov kufrík s náradím je ešte v garáži. Čo si chceš, napísal som, vezmem starý momentový kľúč, zvyšok je tvoj, o minútu neskôr prišlo krátke, dobre, bez úškrnu, bez zbytočného tepla, len čistá logistika. V nedeľu som prešiel okolo štvrte posledný raz, nie z nostalgie, skôr z návyku. Pred domom stálo už auto s nábytkom, predajná tabuľa zmizla. Noví majitelia vykladali sedačku na terasu. Nezastavil som. V diagrame palubovky mi zavibrovala správa od Lydia, naozaj si to urobil, zastavil som na pumpe a napísal, povedal som, že urobím, odpoveď prišla až po chvíli, mohol si to vyriešiť inak. Ako, opýtal som sa. Neviem. Úprimne. Žiadne z nás nemalo lepšiu alternatívu. Ten večer som sa posadil do kuchyne a prechádzal svoj nový finančný prehľad, žiadna hypotéka, žiadne spolupodpísané záväzky, žiadne spoločné dane z nehnuteľnosti. Všetko čisté, pod kontrolou. Kontrola, znova to slovo. Skutočne išlo o kontrolu. Asi skôr o jasnosť. Necítil som víťazstvo, necítil som vinu. Cítil som pokoj, stabilitu. V pondelok ráno na rannom briefingu sa ma jeden z mladších dôstojníkov spýtal na rozpočet, zaviažeme sa k tomu dlhodobo, ak to slúži našej misii, áno, odpovedal som. Ak to misiu skomplikuje, nie, pokýval spokojne hlavou. Komplikovať bez prínosu nie je stratégia, je to len citové pripútanie. Neskôr toho popoludnia sa ozvala Lydia nečakane a zrazu. Dnes som tam zaparkovala, povedala. Ja tiež, odvetila som bez váhania. Zhlboka vydýchla. Už prerobili záhradu. To šlo rýchlo, poznamenala som. Nepáči sa mi to, priznala ticho. Veď je to ich dom. Viem, prikývla do telefónu a zavesilo sa ticho. Neustále myslím na to ráno, prelomila nakoniec mlčanie. Na verandu. Áno. Povedala si, že ma tam nepustíš dnu. Viem, čo som povedala. Tak teda vieš aj to, prečo sa to stalo. Chvíľu nič. Nepozerala som, že to môže zájsť až tak ďaleko, priznala tichučko. Nebolo to ďaleko. Bolo to primerané. Ty a tvoje primerané reakcie, zammlala. Ty a tvoje páky, opakovala som len myšlienku, ktorú nevyvrátila. Čo vlastne teraz sme, spýtala sa o chvíľu. Sestry, odpovedala som. Aj bez toho domu. To je iná kapitola. Nemusí to tak byť. Zase ticho. Naozaj si sa nechystala ospravedlniť, ešte raz to skúsila. Nie. Ani kvôli zlému mieru. Mier, ktorý si vyžaduje priznanie viny, nie je mier. Pomaly vydýchla. Si tvrdohlavá. Áno. A ty tiež? A na pár sekúnd sa zdalo, že sa opäť nachádzame na tej istej vlne. Nechcela som to takto rozhodiť, zasa sa ozvala. Ja tiež nie, ale však sa to stalo. Aj ty si to spustila. Opäť ticho. Si šťastná, opýtala sa. Ja som pokojná. To sa pýtaš mňa. Hovorím úprimne. Nechala to ladiť vo vzduchu. Myslím, že ti nikdy nedám za pravdu, priznala napokon. Nemusíš, pokrčila som plecami. Len som si nemyslela, že to takto skončí. Neskončilo. Zmenilo sa. Pozrela som na telefón, čakala som jej poslednú reakciu, ale prišiel ticho. Trojbodka sa ukázala a zmizla. Zložila som mobil a vrátila sa k plánu týždenného výcviku. Žiadne dramatické finále, iba ďalší pondelok. O pár týždňov neskôr z môjho online upozornenia na nehnuteľnosti úplne zmizol náš bývalý dom. Žiadne daňové upomienky, žiadne pripomienky údržby, žiadne spoločné výdavky na záver roka. Zaznamenávala som všetko do tabuľky, ktorá sa nakoniec uložila do priečinka s názvom Dokončené. Dokončené nevylučuje zabudnuté. Dokončené znamená ukončené. O týždeň neskôr za mnou prišiel do kancelárie jeden mladší dôstojník.
Majiteľka, začal, ako riešite, keď niekto zoberie vašej vytýčenej hranici osobne. Nepremýšľala som nad odpoveďou. Nezvládaš pocit, vy jasne vysvetlíš hranicu, odvetila som. Pokýval hlavou. A keď si myslia, že sa mýliš, majú na to plné právo, odišiel evidentne uľahčený. Niekedy sa líderské dilemy tvária až príliš osobne, aj keď vôbec nejde o osobné útoky. Ten večer mi Lydia napísala a priložila fotku. Noví majitelia natreli vchodové dvere na námornícku modrú. Kedysi boli tmavo-červené. Videla si toto, písala. Videla. Čo k tomu povedať, odpísala som. Dvere sú dvere. Neodpovedala hneď. O minútu prišla správa, nepáči sa mi to. Zmenu vždy niečo zvláštne sprevádza, napísala som. O chvíľu sa dozviedam, dnes som tam opäť prešla. Nemusela si, uzavrela som. Viem, odpísala, a na tom sme prestali. V jej hlase bolo niečo nové, menej obvinený, skôr ochota na dohodu. O pár dní neskôr ma namiesto správy prekvapil hovor. Našiel som starú otcovú vitrínku so služobnými odznakmi, ozvala sa pokojne. Myslela som, že by si ju možno chcel mať. Patrí ti viac než mne, to mi nečakalo. Vezmem si ju, odpovedal som. Dohodli sme si stretnutie v kaviarni presne medzi našimi bytmi, neutrálne územie bez zámkov a garážových vráta. Položila vitrínku na stôl a upratala ju sklo čisté, kovové odznaky opäť lesknúce sa v tlmenom svetle. Nemusela si, usmial som sa. Viem, prikývla. Pár sekúnd sme tam len tak sedeli, bez typického napätia. Stále si prehrávam to ráno, vyznala sa ticho. Ja tiež, súhlasil som. Nemal som zakázať ti ísť dnu, nie, bol som nahnevaný, pripustila. Aj ja. Ale myslela som, že sa ospravedlníš len, aby sme to ukončili, zastavila sa, hľadela mi do očí. Vždy si to robil, to bol pravda. Keď sme boli mladší, často som sa ospravedlnil len preto, aby som vyviazol z hádky, aj keď som nebol v omyle. Už som to prestal robiť, povedal som. Usmiala sa, rozoznal som v tom úľavu. Pamätám si, že si mi hovoril, nech sa ospravedlním za to, že som sa tváril, ako by som mal vyšší hodnosť než všetci ostatní, pokýval som hlavou. Nebolo to fér, cítila som, že znehodnocuješ všetko, čo som robila, keď boli chorí, povedala. Počíta to, oponoval som. Len som nesúhlasil s refinancovaním. Teraz to chápem, chvíľu sme mlčali. Naozaj sa nechystáš povedať prepáč, skúsila znova, tentoraz jemnejšie. Nie, priznal som. Aj keby sme kvôli tomu museli predať, znova pozorne premeriavala môj výraz. Prečo, lebo by to bola lož, za čo? Za nejakú vinu, spýtala sa potichu. Za to, že som urobil niečo zlé, dvihla oči, takmer návrat do konania. Nič si neurobil, priznala nakoniec. Nechcel som ťa zraniť, pripomenul som. Viem, súhlasila. Zakázal si mi ísť dnu do niečoho, čo mi právne patrilo, zakuckala sa. Chcel som len vyvolať rozhovor a ty si vynútila výsledok, zasmiala sa s jemnou iróniou. To by si napísal aj do správy, je to pravda. Nastalo ticho. Tak to teda končí, spýtala sa po chvíli. Áno, prikývol som. Všetko skončilo, keď sme podpísali papier, pozrela ešte raz na vitrínku. Stále si myslím, že to mohlo byť inak, mohlo, súhlasil som. Keby som sa ťa nemal ospravedlniť, pomaly prikývla. Už ťa o to nežiadam, to je dobre. Nebola v tom horkosť, len tiché uznanie. Dokončili sme kávu, vstala. Všetko medzi nami je v poriadku, uistila sa. Sme čistí, odvetil som jej obľúbené slovo. Zas zakrútila hlavou. Nemožný si, stále verný sám sebe, usmial som sa ja. Takmer sa zasmiela. Keď som prenášal vitrínku k autu, pocítil som jej hmotu nie ťažkú, len pevnú. Doma som ju zavesil nad pracovný stôl. Otcové odznaky sa ligotali v popoludňajšom svetle, jeho meno pod nimi pripomínalo, že jeho služba a odkaz obstoja, nech sa deje čokoľvek.
No v tej chvíli mi ešte raz zaštrngotal telefón: Lídia, stále si myslím, že si sa mohol ospravedlniť. Pozrel som sa na obrazovku, potom som napísal späť: nemýlil som sa. Minúta ubehla ticho, potom prišla od nej ďalšia správa: viem. Odložil som telefón a len hľadel na stenu oproti mne. Povedala mi, že kým sa neospravedlním, nemôžem vojsť do domu. Ospravedlniť som sa nikdy nechystal a nikdy som nemusel. Neprišiel som o žiadny dom, naopak, stanovil som si jasné hranice. Ľudia radi nazývajú takéto príbehy pomstychtivými rodinnými drámami, ale v našom prípade nešlo o kričanie v súdnej sieni ani o verečné poníženie. Žiadne veľké rečníctvo, len podpisy na papieroch a odmietnutie prejaviť lítosť za niečo, čo som neurobil. Niekedy tá pomsta nespočíva v tom, že niekoho zraníte, ale v tom, že prestanete zraňovať samého seba. Moja sestra si myslela, že ustúpim, len aby vládla pokoj. Ja som veril, že uzná moje rozhodnutie. Oboch nás čakalo tvrdé prebudenie, no jedno zostalo nezmenené: nikdy som sa neklátil pred vlastnými dverami. Ak ste sa niekedy ocitli v situácii, keď vás rodina žiada, aby ste sa zmenšili kvôli jej komfortu, viete, že nejde len o majetok. Ide o dôstojnosť. O to, aby ste nepripustili, že niekto iný napíše váš scenár len preto, že sa mu tak ľahšie spí. Ak vám takýto príbeh, skutočná rodinná dráma, skutočné hranice, skutočné dôsledky, niečo hovorí, nezabudnite sa prihlásiť na odber. Pred nami sú ďalšie rodinné príbehy o nájdení vnútornej jasnosti, nie chaosu.